Vítajte milí levy pri dnešnom tarotovom výklade. V dnešnom výklade sa spolu pozrieme na predikciu na jún 2026 a rozoberieme si 5 rôznych tarotových kariet a 5 oblastí. Pozrieme sa na celkovú energiu, napríklad na vzťahy, na prácu a podobne. A samozrejme, že sa bude jednať o kolektívny výklad, o všeobecný výklad. Takže si prosím z neho zoberte iba to, čo s vami rezonuje, čo s vami nerezonuje, nechajte tak. Ak by ste mali záujem o osobný výklad, tak dole v popise pod týmto videom si môžete zarezervovať osobný výklad, alebo ak by ste mali aj záujem, tak som spustila program hojnosti v mojej členskej sekcii a tiež odkaz bude dole v popise. Takže poďme sa spolu pozrieť na celkovú energiu. Máme tu 2 poháre. 2 poháre je taká energia, že ako keby vám prinesie jún veľmi silné spojenie, alebo možno, že aj budete riešiť pravdu, nejakú jasnosť, lebo ono 2 poháre ukazujú to, že je tu také silné, ako to aj vidíme na tej karte, také prepojenie medzi ľuďmi, alebo môže vám sa navrátiť nejaké emócie, alebo aj celkovo nejaké nové spojenia, ktoré pôsobia veľmi tak osudovo, ale zároveň ako keby tu nie je iba romantika, no, ale je tu aj potreba rovnováhy, je tu aj potreba férovosti, je tu aj potreba jasnej komunikácie a môže to byť, že napríklad sa vám niekto môže ozvať po dlhšom tichu, alebo teda takto všeobecne hovorím, alebo sa aj objaví nejaká intenzívna správa, nejaký intenzívny rozhovor, alebo sa obnoví nejaký kontakt, ktorý ste možno, že už ani dlhodobo nepovažovali za aktívny. Lebo ono to je taká energia toho, že áno, že medzi nami stále niečo je, že nemôžem to ignorovať, že musím si to ako keby konečne vysvetliť, lebo zase mám taký pocit, že v jún bude ako keby celkovo taký dôležitý pre vzťahy, pre komunikáciu, by som povedala, takže určite toto je to, čo táto karta hovorí, takže vzťahy, je tu energia teda vzťahov, je tu energia prepojenia, myslím si, že celkovo veľmi, veľmi pekná energia. Čo sa týka celkovo, poďme sa pozrieť ale teraz na tú lásku konkrétne, na lásku, na vzťahy. 6 palice, tak toto je veľmi pekná, 6 palíc, to je veľmi pekná karta. Ona hovorí o tom, že vlastne je to pozornosť ako keby druhých ľudí, alebo uznanie, alebo taká dynamika, troška možno, že egavovská. Ja si myslím, že ono vám ako keby nepôjde o to, že čo si o sebe myslíte, ale ako keby čo si o vás myslí to okolie, ako sa to prejaví v realite. Ja si myslím, že takto, aby som vám to vysvetlila, ako to myslím, že v láske a vo vzťahoch si vás niekto všimne viac než ostatní. Alebo vy budete mať taký ten pocit, že ste pre niekoho veľmi dôležitý. Alebo to v júni tak hovorí o nejakej veľmi silnej príťažlivosti medzi vami a niekým. Veľmi veľa komplimentov, veľmi veľa pozornosti. Je to taký ten pocit, že vás niekto vidí inak než ostatných, ale je to taká energia toho, že áno, že chcem, aby si ma táto osoba vybrala, že záleží mi na tom, ako ma vníma táto osoba, že ja to zase skúsim prepojiť s touto 2 pohárov. Môže to byť, že napríklad vám bude veľmi záležať na tomto, lebo to nebude obyčajné spojenie. Vy zažijete nejaké spojenie s niekým, ak ste možno, že nezadaní, tak zistíte, že to nie je niečo obyčajné. Ak ste zadaní vo vzťahu, mám pocit, že vaše vzťahy sa veľmi, teda váš vzťah sa veľmi prehlbí, budete sa cítiť videní, budete sa cítiť vypočutí. Je to naozaj veľmi, veľmi pekná energia. Tieto 2 karty sú nádherná energia, takže to bude o viditeľnosti vzťahy, o potvrdení nejakých vašich citov. Poďme sa pozrieť na prácu, na kariéru, peniaze a no, tak pomalý, stabilný rast. Neprídu v júni nejaké rýchle zmeny. Ja si myslím, že ono to ukazuje trocha, táto karta, nejakú stabilitu, aj takú finančnú nezávislosť. Je to veľmi taká stabilizačná karta. Je to taká karta, že budete schopní si budovať vlastný komfort, budovať vlastný život. Takže v júni určite, čo môže prísť, je, že si zlepšíte financie postupne. Je to nejaký pocit väčšej istoty. Je to výsledok nejakej dlhodobej práce, ako keby si niečo konečne dovolíte si viacej komfortu. Alebo lepšie budete vedieť spravovať, no tak toto akože spravovať, hej, nejako vaše peniaze, že možno, že budete lepší v šetrení, že začnete šetriť peniaze, že jednoducho vidím tu takú stabilitu, čo sa týka financií. Mám pocit, že celkovo bude veľmi stabilné pracovné obdobie pre väčšinu z vás. A bude to taká energia toho, že dobre, že už to nie je taký chaos, čo sa týka financií, už to nie je taký chaos, že čo sa týka nejakých tých vecí, ktoré ste možno, že tak dlhodobo aj riešili, takže určite stabilizácia. Myslím si, že je to taká energia toho, že dobre, že chcem si veci udržať aj pod kontrolou. Tie peniaze, aj čo sa týka, vidíte, ono to rastie pomaly, ale rastie to.
Takže taká skôr stabilita. Mám pocit, že nejaké také žiadne extrémne výbuchy, skôr taká stabilita, také pomalé, ako keby si je uvedomenie vecí. Takže poďme sa pozrieť ďalej. Čo sa týka zdravia, ale samozrejme iba okrajovo zdravie riešime. Páža palíc, budete mať chuť začať niečo nové a myslím si, že toto je taká energia pohybu. Je to karta impulzu, je to karta novej motivácie. Ja si myslím, že vy budete chcieť byť viacej aktívni, budete chcieť mať viacej pohybu, zmenu rutiny, menej stagnácie, začnete mať chuť cvičiť, začnete mať chuť sa hýbať, budete jednoducho aktívni, mentálne možno, že aj, alebo vás niečo ako keby nakopne, že budete chcieť začať nový režim. Môže to byť taká energia, že dobre, že nechcem byť už pasívny v mojom živote, že chcem zmenu, chcem začať niečo robiť, chcem niečo zmeniť na sebe, chcem, ja neviem, začať cvičiť, chcem lepšie začať jesť. A ono samozrejme môže to byť aj tým, že tu máme leto a leto je samozrejme energia veľmi taká aktívna, takže myslím si, že môže to byť, že začnete ako keby na sebe pracovať. Alebo ste teda k tomu, vás táto karta vyzýva, aby ste začali viacej na sebe pracovať. Určite sa vám energia vracia cez pohyb, cez akciu. Poďme sa teda pozrieť na poslednú kartu, čo bude o tom, že čo je teda rodina a domov. Král mečov, jasné hranice, pravda, bez obalu, racionalita. Ja si myslím, že budete musieť komunikovať pravdivo a otvorene. Niečo sa povie na rovinu, nastavia sa nejaké hranice, niečo sa ukončí, nejaká nejasná situácia, možno, že príde nejaký otvorený rozhovor, príde nejaké vyjasnenie si problémov, príde nejaké rozhodnutie, že dobre, že takto to ďalej už nebude, takto to ďalej nechcem. Je to taká energia toho, že menej emócií, viacej pravdy, menej chaosu, možno, že tak viacej pravidiel doma. I myslím si, že tie vzťahy sa ako keby stabilizujú cez nejakú takú jasnú komunikáciu. Takže ja si myslím, že celkový taký odkaz na jún, určite silná vzťahová energia tu je. Návrat nejakého kontaktu, emócií, stabilizácia financií, nastavíte si nejaké hranice a určite prestanete tolerovať nejasnosti. Takže určite si myslím, že v júni sa vám veci nebudú meniť nejako náhodne, ale skôr preto, že vy nebudete ochotní už žiť v nejakých situáciách alebo energiách, ktoré nie sú jasné, ktoré nie sú férové. Ja si myslím, že tá jasnosť a tá férovosť tu bude. Takže mám pocit, že to bolo asi všetko, čo vám tarotové karty chceli povedať. Tak ďakujem veľmi pekne, moji milí levi, že ste vypočuli tento výklad až do konca. Prajem vám všetko dobré, aby sa vám darilo. Ak by ste mali záujem o osobný výklad, tak dole v popise pod týmto videom si ho môžete zarezervovať. Ak by ste mali záujem aj sa pridať do toho programu Hojnosti, čo som teda už spomenula na začiatku, jedná sa o 21-dňový program Hojnosti, ktorý nájdete v mojej členskej sekcii a odkaz bude teda tiež dole v popise. Tak mám pocit teda, že to bolo všetko. Ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. Prajem vám, aby sa vám darilo, aby ste mali teda pekný zvyšok aj dňa. Tak ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám všetko dobré a to ví.